Uznesenie číslo 548 nr. 2025 pozer obecné zastupiteľstvo v Novákovej schváluje predložené rozpočtové opatrenie číslo 3 nr. 2025. To je za takéto uznesenie? Uznesenie číslo 549 nr. 2025 pozer obecné zastupiteľstvo v Novákovej schváluje predložené rozpočtové opatrenie číslo 4 nr. 2025. To je za takéto uznesenie? Bod číslo 8, plán obnovy verejného vodovodu a verejnej kanalizácie. Ešte mi bolo prebraté. Musíme tu mať vypracovanie aj tie projektové dokumentácie, ktoré ste čističky sú schválené do potrebných dokument na to, že by nám to bolo schválené. Sme oslovili toho inžiniera, že by nám vypracoval, to je praktický stav toho nášho čističiek 1, 2, 3, celého rozvodu vodovodu aj celej kanalizácie, v akom stave máme, hej, a je tu posúdené tie poznámky, čo to je T1, T2, T3, to sú ich také technikálie, v akom stave máme a potom tu je ten posudok, že v tom zaradení 3 po 4, takže prakticky my keď ideme do čističiek, vidíme, že sú tie proxky, čo prox a 250 je veľká, a 250 je biela je v 3, 4 je biomasy, mal by zadný grill, to sú 4. Tým pádom splňame aj podmienky toho, lebo podmienka toho projektu o rekonštrukcie čističiek, že budeme mať stave 3-4, vtedy môžeme mať sklávené. A ten plán musí byť vypracovaný k tomu. Čiže 3-4 je zlý stav, respektíve horší. Keď pozeráte potom vodovod, máme jednotke so životnosťou do 21 rokov. Na lepšom stave ako ten pán, ktorý máme vodovod, že je dobre. Verejná kanalizácia je už tiež v zlom stave, že trebalo by investíciu, lebo keď podľa výpočtu, hej, máme veľa balastných vod. Čističky z vodojemu máme 56 000 kubíkov ročne, je to aj vyfakturované a cez paušálny žlab, hej, nám prejde 111 000, to znamená, že raz po oko, čo z Čiernej hory bereme vodojem, máme balastné vody, že na vode je to dažďová voda, aj na vode bežná voda, napríklad cez paušálny žlab, ktorý vypočítava potom to EON, že proste máme už zle aj kanalizáciu, že by trebalo do toho aj investovať a on v závere tej položky, že potreba investície roky, tu tak dal 24-25, kde by sme mali. Akurát tu je tá posledná 24 bytových jednotiek biomasie 250 000, vidíme, jak to bude schválené, že nadfinancoval nám to rozdiel, čo je potrebné investovať do vodovodu a kanalizácie. Treba nám to schváliť, keď budeme zámer a doplňať do žiadosti, preto to je zaspodne, že musíme schváliť. Vodovod hovorí, že celkom dobre, sám potvrdí, že tu dosť veľký, máme rozsiaľ 9 km, je vodovod asi rozsiaľ, čo nemám, že je to hlavný vodovod. Keď máte dačo, pýtajte sa k tomu. Keď nemáte to, asi už 4 roky v tom byť. Ale mám to. Dobre, otváram to. Poprosím návrhu komisiu. Uznesenie číslo 550 nr. 2025 pozer obecné zastupiteľstvo Novákovej schváluje plán obnovy verejného vodovodu a verejnej kanalizácie obce Novákov na roky 2023 až 2027. To je za takéto uznesenie. Bodu číslo 9, interpelácie poslancov na starostu obce. Číslo 10, dopyty poslancov obecného zastupiteľstva. Ja som chcel pozvať pánom poslancov na zasadnutie komisie na ochranu verejného poriadku. Keď by bolo možné s pánom tajomníkom, sme uvažovali 29:30. 29, keď si nájdete, som spomínal niektorých poslancov, hovorím, a viem, že Janka si nemá poznámku, je tam 29. je s pánom Plihavou také stretnutie a plus príde s plnomocným vlády pedagógickej komunity, pán Daško a prednosti, máme riešiť problematiku našich. Takže kto bude mať čas,
29. 29. útorok medzi 9. a 12. budeme to upresňovať, že kedy presne on chcem ísť do terénu, aj komunitné fórum, keď bol pán Zubaj, tu bol, išiel aj do Mašiny, išiel do Zelovcu, išiel do Glina, takisto chceme aj pána Taška poukazovať na riešiť problémy. Čo som ťa si prepačil? To sa kedy by vám vyhovalo? Nie, 29, nie, ja som 9 na 30. A nie, Alebo iný na nie, tiež skôr 30. tak až niekedy o 5. nie? To povede, jasne. Dobre, že ešte si prevoláme, že upresníme čas. Z mojej ešte informácia, že vypovedalo nám zmluvnú pomoc psychom na východnom Slovensku. To zákon sme museli najprv zavrieť, že 34. ale ten začne vypovednú lehotu a počas vypovednej doby vypracujeme, zašleme vám nový návrh zmluvy, aktuálne náklady na prevádzku jedného psa, proste jej má 123 eur mesačne paušal, ktorý platíme, uvidíme, zareagujeme na to, ale zatiaľ sme ho vypovedali, ale zo zákona na čo musíme čo vecku. Riešime ešte pána Luboša Antla, hej. Poviem, že budeme museli, asi uvidíme, bavili sme do dôchodcov naše, by mal byť umiestnený do piatku, do budúceho týždňa. Aby sme čo správne niesli a pôjdu do našho, alebo predsa sme na vlastnejšie zariadenie, že sa podarilo nám dostať dňami, keď sme 650. Snižali 750, je tam má pri dôchodku, ešte musí dostať také 65 eur, že je to chopať, že budeme to plácať, ale budeme plácať za svojho občana a svojho zariadenie. Dobre. Budeme číslo 11 rôzne, asi sme prebrali, čo treba, alebo keď ešte niekto niečo chcete. Dotazy občanov nemáme, tak sme zamestnanci.